OK ľudia, vás vítam u dnešného videa z hry Mine Perfect Hotel. Dneska už je to tretia časť. A ja viem, že teraz zniem trochu inak, lebo som si konečne po dlhej dobe kúpil mikrofónik. Je to síce taký menší mikrofón, ale to nevadí. Ja som si ho kúpil kvôli tomu, aby som mohol natáčať lepšie videá, lebo sa veľa ľudí sťažovalo, že mám proste zlé kvalitné videá. Takže ja som toto proste nenehal to len tak. Som proste šiel, kúpil si mikrofón a vybavené. Proste neriešil som, že mikrofón to stojí veľa. Som si kúpil maličký mikrofónik, to si zapojím, dám dade a môžem rozprávať, takže budem ma počuť inač a lepšie hlavne, budú videá mať lepšiu kvalitu a proste sa zlepší všetko teraz. A ešte sa vám ozvem, keď dačo urobím viac tuna. Som vám chcel iba povedať, že už ideme na level 4 a dneska si chcem odomknúť toto za level 8, alebo si kúpiť túto rúmku a ďalšiu miestnosť za level 4. Takže ja sa vám ozvem potom a uvidíme, čo sa bude dať. Dobre, akurát kupujeme túto izbu, ktorej som vám hovoril, a ideme si rovno kúpiť ďalšiu, lebo som si trocha našporil. No, už kupujeme ďalšiu izbu. Hop. Už nemáme love. Takže ideme dačo nazbierať teraz nejaké tie peniažky a ozvem sa vám potom. Zatiaľ čauko. Ešte vyberieme toto, questy, a zatiaľ čauko. Dobre, nazbieral som si najviac peňazí asi tam, kde si platia izby a na záchodoch. Teraz si môžeme vylepšiť izbu. Takže na level 2 by som dala si asi modrú, no. Tak je to dobré. Akože aj parkovacie miestnosti by sa zišli dosť. Čiže si vezmeme money. Dobre, máme level 4, to je hlavné. $600, yes. Jupi. No, máme 3800, čo neviem. Level 2 toto. Teraz dám asi tiež modrú, neviem. Také free odmeny konečne. Jupi. Je to dobré. Akože, no. Musíme sem nanosiť toaleťáky, chápete to? Ešte tu pozbierame money a ja to tam všetko dám. Potom sa vám ozvem, takže čauko. OK, akorát som si urobil toto, ďalšiu chodbu. Level 6 na ďalšie potrebujeme, my nemáme ani level 5. Kde to mám teraz stíhať? Toto video možno bude mať nejakých 5 minút, 6 max. No fakt sa mi teraz nechce natáčať nejako moc. Takže neviem, podľa toho, ako sa mi bude chcieť. Nie, to nechcem. No. Zase si idem nazbierať peniaze, aby ste mi verili, že mám taký veľký terminál tu. Takže op. 3200 už máme, easy. Ste normálka, tu ma pozrite koľko peňazí. No, fajnovo. Perfektne.
Ako nemusím sa bať, že mi toto tu zoberie peniaze, lebo je to dobre urobené. Tak, tu máme nejaké lovásky. Nechcem upratovať, uprať si to sama. No, takže, manisky. Rovno tu nahodíme ďalšiu izbu. No super, reklama. Akože tieto reklamy fakt vedia pokaziť video, vám hovorím. Už sa mi to veľakrát stalo. Ale už sa mi to dúfam nestane, lebo fakt mi to už lezlo na nervy. A ja už nehodlám opakovať sa s tým, že tam sú blbé reklamy. Fakt už má to série dosť. Ale nevadí, zatiaľ to strihnem, vyberiem všetko, čo tu máme a ešte čo urobím. No, tak ja som ešte vybral peniaze, ja si myslím, že pre toto video je to už všetko. Ešte takto zanesieme ďalkom chlapovi, no tu je na izbe. Totok, peniaze nám vyhodil, no a ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videi a čauko.